Prosím vás, vy tu takto spíte? Áno. Vy tu takto spíte na horách? Maci? Babi, musíme si brať vodu. No a na pašiandi sa u nás rodievalo chodí. Nikola s Rašnom, každá razina dala slaninku. Dala mu vyšli, dali slaninku. Keď Viktor pozvala do Vinteránu, vyletel, a bolo to také prísvatie. Sa naštevovali doma ako rodiny, kamarádi, také tradične bolo pošparkové hráte, pálené muži, bali Šéfe, šéfe, zakašlite. Šéfe. Z jednej strany jeden vylehovač, z druhej strany druhý vylehovač. Tretí vylehovač stojí to. Sprejuje? No, pekne. A hen tam vyleze holá baba. Prosím vás, čo robíte? Maci, jak to máš to ucho? Jak to máš to ucho, prosím ťa?